Jedno staréčeské konštatovanie hovorí, niekto má rád holky a niekto vdolky. Tejto partii z Trnavy učarovali historické bicykle. Predviedli sa nimi na otvorení modranského pikniku v Harmonii, ktorým tam otvárajú turistickú sezónu. Prinesli sme ukázať 4 bicykle, z toho 2 bicykle sú od výrobcu Peugeot. Dnešnej automobilky, ktorá kedysi začínala s predajom železiarského tovaru, neskôr prešla k výrobe mlynčekov na kávu, na koreniny, až teda vlastne cez bicykle k automobilom. Máme so sebou bezpečník, bicykel z roku 1893 z Paríža, bicykel na plných pneumatikách a je to vývojový následník vysokých bicyklov. Piknik vrátil návštevníkov v čase, pripomenul im slávnu históriu letoviska zo začiatku 20. storočia, kedy zažívala Harmónia najväčší rozkvet, luxusné vily alpského štýlu, zábava, tančiarne, prírodné zákutia a zdravý prospešný vzduch, to všetko lákalo výletníkov v minulosti a láka aj dnes. Harmónia na začiatku 20. storočia bola takým známym letoviskom, kam rakúsko-uhorská šlachta veľmi rada prichádzala tráviť svoj čas, nadýchať sa sviežeho harmonického vzduchu, vyluftovať sa, zahrať si tenis. K tomu vlastne sa to letovisko sa postupne začalo prispôsobovať, vznikali tu a stavali sa tzv. Harmonické vily v takom alpskom štýle. Pre návštevníkov organizátori pripravili dobovo ladený program vrátane ukážky repliky prvého československého auta Tatra Prezident z roku 1897. Deti potešilo predstavenie Banskobystrického divadla na rázcestí, ale aj bublinová show. Dospelí si pochutnali na dobrotách z kredenca modranského okrašľovacieho spolku a došlo aj na tradičnú módnu prehliadku. V priebehu kultúrneho leta je tu veľmi veľa podujatí, ktoré sa v Modre konajú a ktoré lákajú ľudí, ale napríklad aj v Harmonii na Zachovej chate sú takéže huncokárske slávnosti, ktoré tiež vychádzajú z toho, že vlastne napomedzi Harmonie a Zachovej chaty sa usídlili takí nemeckí osídlenci huncokári, ktorí boli drevorúbačmi a podobne. Čiže máme tu viacero podujatí, ktoré sa vracajú k tej histórii tohto miesta, jeho špecifikám a modranský piknik je jedno z nich. Pre TV Vega, William Šuška.